Globálny automobilový trh sa v súčasnej dobe dynamicky mení, najmä vďaka rýchlemu nástupu čínskych značiek a postupnej transformácii výroby smerom k elektromobilite. Aký je aktuálny stav automobilového priemyslu, predaj automobilov a súvisiacich služieb? Tak práve o týchto témach sa budem v tejto chvíli rozprávať s pánom Vladimírom Ortom, generálnym manažérom United Automotive SK. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Táto téma je, dovolím si povedať, veľmi taká rozsiahla, široká. Nemáme až tak veľa času, ale myslím si, že by sme mohli priblížiť našim divákom, že aká je aktuálna situácia. Keď to tak zoberiete, ten aktuálny vývoj predaja aut v Európe, porovnanie rokov 2025 a 2024, tam sa zvýšil o 5%. Čo je ale na tom zaujímavé, rozprávali sme sa predtým, ako sme išli do štúdia, ako rastú čínske značky. No tak v prvom rade tu musíme vidieť, že tie tradičné značky, ako je napríklad Stellantis, ktorý zoskupuje obrovské množstvo značiek od Peugeotu, Citroenu, Oplu, Alfa Romeo, Fiat a tak ďalej, americké značky Jeep, Chrysler, tak klesol o 9%, Toyota klesla o 8%, Nissan klesol o 5%, Geely má vlastník automobilky Volvo o 5%. Takže je to kvôli Číňanom? Áno, samozrejme, ono ten trh takto záleží to od tých podmienok, ktoré oni na tom trhu, každá nejaká automobilka má svoje výhody a nevýhody. Napríklad Nissan dlhodobo má technické problémy s tým, že dlho nevyvíjal, odpojil sa do aliancie Nissan, Renault, Mitsubishi. V podstate pred 7 rokmi bola najväčšia automobilka, dneska vyrábajú 3 milióny aut a vyzerá, že to dokonca ani neprežijú ako samostatná značka. Nedávno mala byť akvizícia Hondou. Honda povedal, že to začlení pod seba. Nissan povedal, že nie, má problémy s cashflow a tak ďalej. Ale vráťme sa naspäť. Ten rast toho predaja je 5%, ale mnohé tradičné automobilky prišli o podiely, ktoré som pred chvíľkou spomenul. A tí Číňania rok versus rok narastli o 100%. Aktuálne majú 2,5% európskeho trhu, čo je zhruba 300 000 vozidiel. Ale tam nie je podstatných tých 300 000, 11 miliónov európskych predaných aut v Európe versus 300 000 nie je významné číslo. Ten fakt, na ktorý by sme sa mali zamerať, je rast o 100% rok versus rok. A mali by sme sa zamerať na to, že k 4 alebo 5 automobilkám, ktoré vstúpili na európsky trh, tento rok vstúpili ďalšie dve. Áno, také typické a známe automobilky, ktoré tu dneska už máme, je NIO, Xpeng, BYD, je najväčšia automobilka v Číne. Tento rok vstúpili pomocou spoločnosti Stellantis, lebo tam má svoj akciový podiel Leapmotor a Omoda. Áno, európskemu alebo slovenskému retailovému zákazníkovi tieto značky nič nehovoria. Principiálne ide o deriváty rôznych čínskych produktov, ktoré v zásade majú, ich hlavným cieľom je si zabezpečiť nejaký podiel na európskom trhu. Zaujímavé na tomto celom je, že z tej celkovej výroby 93 miliónov automobilov za rok 2024 Čína ovládne takmer 40%. To sú neuveriteľné čísla. A môžem pokračovať ďalej. Čo mňa zaujalo a čomu, priznám sa, nie celkom rozumiem, ale zrejme je v tom nejaká logika, že kým v roku 2020 pôsobilo v Číne, alebo teda bolo v Číne 241 automobiliek, v roku 2025 ich bolo len 97 a do roku 2030 sa očakáva konsolidácia na menej ako 30 značiek. Napriek tomu rastú a nie len v Európe. Musíme sa počúvať. Presne toto, čo si teraz ty povedal, toto je kľúč k európskemu automobilovému priemyslu. Za posledných 30 rokov nedošlo k žiadnej novej značke, že by vznikla nová značka, technologická značka v Európe. Ten neuveriteľný konkurenčný boj v tej Číne, ten neuveriteľný konkurenčný bol 240, 90, menej ako 30. Neznamená, že tie automobilky zanikli, samozrejme nejaké áno, ale v zásade technologicky iné automobilky prebrali a v zásade ďalej to vyrábajú. Akurát, že to není 240 výrobcov, ale bude to nakoniec možno 10. Toto bolo v roku 1905-1910 v Spojených štátoch. Tam bolo viac ako 10 000 automobiliek. Ľudia si myslia, že automobilka to je obrovská nejaká hala. Automobilka znamená boli garáže, kde vyrábali prvé auta. Potom vznikol Ford, ktorý začal vyrábať 150-200 000 automobilov. Čiže ten základný bod, ktorý momentálne sa deje, že tá neuveriteľná konsolidácia na tom čínskom trhu v zásade má afekt na celý svet, nielen na Čínu. To znamená tých 35 miliónov a najbližšia krajina, ktorá vyrába najviac automobilov, je Spojené štáty, že 10 miliónov. Chápeme, že 93 miliónov versus 35 miliónov. Čiže to sú neuveriteľné čísla. Áno, a čiže keď dneska niekto pochybuje o tom, že či tu čínske autá okolo seba budeme mať, tam prestaňme pochybovať. Otázka akurát znie, ktoré automobilky to prežijú a ktoré tu naďalej ostanú a budú schopné tým autám, ktoré sa tu predajú, budú schopné robiť ten servis. Áno, to by som povedal akože zásadná otázka. Myslím si, že my v Európe sme stále takí konzervatívni. Skôr si kúpime auto európske, poprípade americké, lebo máme taký pocit, že to je etablovaná značka, náhradné diely, že proste aj tá zostatková hodnota tých aut bude lepšia.
Napriek tomu tí Číňania proste idú a tlačia tie autá. Aj u nás na Slovensku. Takto, ja som dieťa, ktoré sa narodilo 1970 a zažil som komunizmus. Čína ako taká je riadená tým istým systémom, ktorým sme boli kedysi riadení a veľmi podobne sú to ešte aj iné krajiny a tam, keď niekto povie, týmto smerom ideme, tak týmto smerom ideme. Áno, ja teraz nebudem rozporovať, či to má ekonomiku, alebo nemá ekonomiku, ako oni predávajú a nepredávajú. V každom prípade toto by som nepovedal, že je hlavný aspekt ich úspechu. Ich hlavný úspech je, nemajú tam odbory, majú 6-7 hodinové pracovné týždne, pracujú 12 hodín denne, majú nižšie mzdové náklady, nakúpili najznámejšia robotická nemecká firma KUKA pred 7 rokmi kúpili Číňania, dneska to všade majú a samozrejme vylepšili to. Čiže oni to už dávno nie je, že nejaký čínsky robotník niečo skladá, áno. A nehovoriac o tom, že oni to ďalej rozširujú. Veľa tých čínskych automobiliek už stáva v Európe. Tuto za hranicami v Maďarsku bude BYD. Áno, kupujú závody, napríklad v Británii, keď nejaká automobilka skrachuje, či to je Ford, alebo je to Nissan, a kupujú a začnú to vyrábať, lebo oni vedia, že tie clá ich budú likvidovať, lebo presne toto zažili znova, opakujem, aj Japonci a Korejci. Pretože tiež zo začiatku začali chrliť lacné auta do Európy a principiálne tieto autá neskôr prišli nejaké clá, či už Spojené štáty, Európa a iné krajiny. A samozrejme podstatou bolo dovážať do Európy polotovary a tie potom skladať alebo prípadne vyrábať. Áno, čiže ten ich ekonomický zázrak nie je o tom, že oni stoja euro na hodinu a tuto stojí niekto 50 eur na hodinu. Áno, ten rozdiel definitívne je, ale ten zázrak je v tej strašnej rýchlosti, ktorú oni majú versus my, v tom, ako sme my veľmi namyslení, tak myslím Európania, a ako nie sme schopní inovovať. Áno, samozrejme ten strach z toho, čo sa deje, je tak obrovský, že samozrejme tá inovácia prišla. Ja netvrdím, že je neskoro a tých smerov je trošku viacej, ale aby som dlho nerozprával, tak už ste to ale načrtli, že náš trh, alebo teda ten európsky trh je pod tlakom, pretože ziskovosť, odbory, vysoké náklady. Ale s tým sa ťažko niečo bude robiť v Európe a európske značky napríklad vyrábali v Číne, ale aj to tam pomaly klesá, pretože oni tam majú tie svoje vlastné značky. Takto. Buď to prehráme a budeme tu mať hlbokú dlhodobú recesiu, alebo proste príde politická moc, ktorá to v podstate zmení. A neviem, či to ľuďom na ulici a politikom dochádza. Ja si myslím, že v tom Nemecku to už v poslednom čase ako tým ľuďom dochádza. A v podstate máme tu také dva smery. Máme Stellantis smer a máme Volkswagen smer. Volkswagen v konkurencii hlavne, myslím si, že veľmi múdro napríklad pre čínsky trh, kde vlastne všetky tieto medzinárodné značky v Číne začali extrémne strácať podiel na trhu, ktorý, ja neviem, naposledy to bolo, že mali podiel cez 50%, aktuálne je to nejakých 30% a klesa každý rok zhruba o 10% podiel medzinárodných značiek na čínskom trhu. A začali vyrábať modely, ktoré sú pre čínsky trh, lebo ten čínsky zákazník má úplne, ak niekto bol niekedy v Ázii, v Japonsku, tie autá tam vyzerajú úplne inak. Čiže tá chuť toho zákazníka je iná. Takže Volkswagen sa vydal cestou väčších SUV, T-Roc nový, Tiguan, ktoré sú naozaj pekné autá, ale samozrejme bavíme sa o autách, ktoré začínajú 30 a končia 70 000. Stellantis sa vybral cestou, kde chce konkurovať značkám ako je MG, ktorá v podstate je čínska, ako vyzerá európska, ale čínska. A v zásade aj vyhráva, pretože v mnohých testoch Automotorsport a tak ďalej vozidlo MG versus napríklad nová Opel Frontera alebo C3 Aircross ako naozaj vyslovene lepšie body, bezpečnosť a tak ďalej. Takže tých ciest je viacej. Nemyslím, že všetci zaspali. Nemyslím, že ten boj je prehratý, ale principiálne do veľkej miery, tak ako nástup tých čínskych automobiliek, ktorý bol v zásade politickou inak záležitosťou, lebo samozrejme štát investoval do tých automobiliek, umožnil im daňové a neviem aké výhody. Toto v Európe nie je. Extrémne dlho trvali inovácie. Tie inovácie v Európe proste nie sú. To je ten príklad, čo som povedal, že tu nevznikla za 30-40 žiadna značka. V Číne 240. Zoberme si, v 90. roku oni nevyrábali vlastné žiadne auta. Za 35 rokov majú 240 automobilov a 35 miliónový trh. Takže zobuďme sa. My spíme a my sa musíme z toho zobudiť. Samozrejme spotrebiteľ, ty si povedal o tom, že spotrebiteľ v Európe bude kupovať tradičné auta. No ja by som povedal, záleží to od jeho príjmu. Ten príjem, pokiaľ bude nízky, tak on bude donútený kúpať lacné auta, či už budú z Číny, z Korei alebo niekde. Ja vám do tohto vstúpim, lebo my sme sa rozprávali o tom, že tie ceny aut stúpajú. O 35% sa navýšila cena
aut, to je zrejme nejaký priemer, ale tie príjmy stúpli len o 21%. Presne tak. Tam je dosť veľký rozdiel. Na to, aby si tí ľudia kupovali nové auta, myslím si, že tak ako sme sa rozprávali, že aj na tom Slovensku, hoci sa upravuje DPH, ceny aut budú drahšie, napriek tomu tí ľudia na to nejak nereagujú. Jednoducho držia tie peniaze doma a rozmýšľajú, akým spôsobom sa dostanú k nejakému autu a nie vždy k novému. Boja sa v podstate, či sú to ľudia na ulici, alebo sú to firmy. Principiálne samozrejme boja sa o tú svoju budúcnosť. V každom prípade, čo im definitívne môžeme povedať, máte cash a chcete si kúpiť auto, tak si ho rýchlo kúpte, lebo ono bude stále drahšie a drahšie. To lacnejšie zabudíme, že bude. Není len hlavne vplyv, že materiály, práca a všetko ostatné ide, ale ten vplyv je aj bezpečnosť, ktorú Európska únia vyžaduje, aj konkurencia. Okrem toho, keď budú klesať počty predaných vozidiel, tak automobilky, aby zarobili, budú musieť zdražovať tie auta. Áno, to si tu reálne povedzme. A potom samozrejme druhá časť ľudí, ktorá bude jazdiť na jazdených autách, tak namiesto toho, že držia auto 5 rokov, tak ho bude držať 10 rokov. Kým ho nezoderie. Výrobcovia náhradných dielov budú extrémne zarábať a potom tretia skupina, ktorí budú chcieť mať nové auta, nebudú chcieť mať s tým starosť, tak si tie auta budú prenajímať či za autopožičovne operatívnych leasingov, ktoré samozrejme pre nich budú oveľa výhodnejšie a toto je veľmi rastúci trend. Toto je zase ďalšia taká vec, že tí ľudia si nebudú teda kupovať tie auta, ale tak ako ste spomínali, že si ich prenajímajú, budú si ich požičiavať, pretože máme aj na Slovensku rôzne požičovne, čiže nebudú majiteľmi tých aut, ale jednoducho budú tie auta mať v nájme. Je toto tá cesta? Auto je spotrebná záležitosť. Snad neexistuje nikto, kto by, pokiaľ nebavíme sa o nejakých raritkách, aby išli cenovo hore. To znamená, my používame auto ako telefón alebo používame ako počítač. Samozrejme, ten počítač a telefón si vo väčšine z nás všetci kúpime, pretože to nie je vysoká čiastka, to auto je čím ďalej drahšie. Ako sme sa bavili, 35% za posledných 5 rokov. Takže bude prichádzať. On už prichádza to, že tí ľudia, pokiaľ tú mobilitu chcú, nechcú mať starosti s opravami a tak ďalej, budú jazdiť na prenajatých autách. Tí, ktorí v zásade na tomuto nebudú zodpovedať alebo nebudú schopní to zaplatiť, tak budú musieť si kúpať jazdené auta. Tie sa im neuveriteľne stále budú kaziť. No a tí ostatní v zásade budú jazdiť mestskou hromadnou dopravou a tu i tam, keď budú mať víkend a niekam budú chcieť ísť, tak alebo budú chcieť ušetriť, požičajú si auto z požičovne, pretože na to tie požičovne sú. Áno, o tom to je. Je toto cesta aj pre firmy? Samozrejme, pretože kedysi pred firmami, však sa postavme pre hociakú firmu a pozrieme sa, koľko tam stojí aut na tom parkovisku. Večer zase stoja na parkovisku. Čiže tá firma principiálne efektívne tie auta veľakrát nepoužíva. Čiže dať niekomu auto a daňové zaťaženie, ktoré 2026 príde, to bude tak drahé, že málo kto nebude nad tým premýšľať, ako zefektívne tú mobilitu tej firme nejakým spôsobom dodať. Pán Ort, náš čas sa naplnil. Vedeli by sme sa o týchto témach rozprávať podstatne dlhšie, pretože to je, myslím si, že v súčasnej dobe sa o tom, tak ako o hokeji, o futbale, tak sa ľudia rozprávajú aj o tom, ako automobilový priemysel napreduje alebo ako funguje. A to sme ešte nespomenuli elektromobilitu. Takže dúfam, že bude nejaká príležitosť, aby sme sa aj o tom porozprávali. Ja vám ďakujem za váš čas a za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie.